Futsalový turnaj Winter Cup prebieha vo viacerých slovenských mestách. Druhý rok po sebe sa odohral aj v Prešove. Víťazi v jednotlivých mestách získavajú miestenku na záverečné podujatie, ktoré organizuje Slovenský zväz malého futbalu. Je to postupový turnaj, hrá sa na celom Slovensku a plus ligy, ktoré hrajú malý futbal, tak tam tiež majú nejakú miestenku. V zimnom období robíme také majstrovstvá Slovenska v malom futbale na umelej tráve v Korni, celoslovenské finále. V Prešove sa turnaja zúčastnilo 12 tímov, ktoré boli rozdelené do dvoch skupín. Svoju jazdu turnajom dotiahol až na zlato tím Hydrocrest Day, ktorý bude reprezentovať Metropolu Šariša na februárovom finále v Korni. Máme dobré mužstvo, dobre sme si zahrali, dali sme celkom dosť gólov, takže v poriadku. Z víťazného tímu bol aj najlepší strelec turnaja, reprezentant Slovenska v malom futbale Tomáš Diačovský. To je pre mňa ďalší úspech. A ďalší krok k tomu, že by som napredoval ďalej, lebo mám nejaké určené cieľe. Na každý jeden gól mi určite dopomohol každý jeden spoluhráč. Prešovského turnaja sa zúčastnil aj známy saxofonista Mario Gapa Garbera, ktorý s tímom jedálne Mirka obsadil štvrté miesto. Futbal je môj takzvaný reset hlavy, veľký relax, mám to rád, skvelá partia. Vždy je o čom postrandovať, porozprávať a ešte si dobre zašportovať a fakt ako som rád, že som v spoločnosti naozaj skvelý futbalistov, dokonca reprezentantov niektorých, či vo futbale, alebo vo veľkom futbale, či vo futsale. V tíme jedálne Mirka hral reprezentant Slovenska v malom futbale Rudolf Peliš a Stanislav Krempaský. Úroveň je výborná, dobre to rozdelili hrácky, lebo Ačko sa zahralo do obedu, že mali sme nejaké 4-5 hodinky, možno, že nám to aj uškodilo, že chalani boli v tempe a myslím, že úroveň je celkom dobrá. Celoslovenské finále Winter Cupu sa bude hrať vo februári v Korni. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.